Tak na toto pripravené stretnutie sme prišli s tým, že chceme stabilizovať základnú jedenásku. Bohužiaľ mali sme nejaké personálne problémy kvôli zraneniu, ale aj napriek tomu títo hráči, čo nastúpili v prvom polčase, sa celkom dobre ujali svojich úloh. Takže som rád, že sa nám podarilo dať 3 góly v prvom polčase. Myslím, že ešte budeme silnejší, keď sa dáme zdravotne do poriadku. Dosť veľa hráčov nám chýbalo kvôli drobným zraneniam. Tento zápas mali uvoľno, takže dúfajme, že nás liga zastihne v optimálnej pohode.